V nedeľu ste vyhrali aj tretí finálový duel proti Bulls a v najkratšom možnom čase ste získali majstrovský titul po dlhých 16 rokoch. Bolo tam veľa spokojných emócií. Čakali ste, že to bude mať takýto priebeh, alebo opäť ste mysleli si, že vás dobehne minulosť a na to zlato nedosiahnete ani kedy? Tak tých krutých prehier a nekonečných tretích miest už bolo dosť. Naozaj sme čakali veľmi dlho. Že to bude taký hladký priebeh, sme určite nečakali, ale veľa o tom povedal prvý zápas, v ktorom sme neboli lepší, ale so šťastím sme ho vyhrali. Následne sa chalani na celé to finále sa vlastne zmobilizovali. Chodili sme v maximálnom možnom počte, čo sa týkalo chalanov, ktorí mohli nastúpiť podľa štartov do play-off. Vlastne len boli tam nejaké pauzy kvôli zraneniam, ale ako náhle bol kdokoľvek schopný naskočiť do zápasu, tak do ho naskočil. Prvý zápas nás bolo 12, druhý 13, posledný zápas dokonca 14 hráčov z 15 možných, čo sme mali na súpiske, takže to je super. Vlastne za každým boli aj dvaja brankári nachystané, takže tá mobilizácia bola super. Chalani to zobrali na 100%. Prvý zápas so šťastičkou, ale tie ďalšie dva určite nám pomohlo to, že nás bolo viacej a keď sme hrali svoju hru, Bulls nám nevládli konkurovať. Už si spomenul, že na vašej strane bolo aj šťastie, ale aj kvantita. Mne napríklad prišlo v tom treťom zápase Bulls až celkom ľúto, že bola tu aj početná divácka návšteva, aj ste boli namotivovaní a im v podstate na zápas sa zúžila zostava vďaka tomu, že chýbal Paťo Zicho, v štvrťfinále sa zranil Maťo Hulín, ten chýbal, v druhom finálovom zápase sa zranil Maroš Ciba a v finále už potom po dvoch tretinách pre zranenie ramena nedohral ani Kršo, že im sa zliali všetky možné momenty, hádam, na finálovú sériu. No áno, je to tak, ako hovoríš, vlastne ledva to finále dohrali, ale oni počas celej sezóny nastupovali v počte maximálne 10 hráčov, čo som sledoval. Vlastne ani na tej súpiske už nemali ďalších hráčov, ktorí by boli schopní naskočiť ani počas tej základnej časti. Mali to takto vymyslené a vlastne skúsenosťami, ktoré už som ja zažil na tom hokejbale, či už sú to nejaké turnajové príležitosti alebo takéto série hrané na 2, 3 alebo 4 víťazné zápasy, je vždy lepšia tá kvantita, keď je vyššia, lebo presne prichádzajú zranenia, prichádzajú niekedy aj pracovné povinnosti a potom dať 8 do toho zápasu tú istú energiu ako 12 sa možno v tej sérii podarí raz, ale dlhodobo sa to odvratiť nedá, takže určite to závažilo a aj tak si dovolím povedať, že Bulls podali výkon hodný v finále, aj keď za mňa tá séria z Black Hawks, čo bola semifinálová naša, bola určite kvalitnejšia, viac nabitá emóciami a vlastne tam celé to nábudenie nášho týmu prebehlo, čo sa potom prejavilo aj vo finále. Opäť nadviažem na to, čo si povedal, vyslovene, ako bolo viditeľné, že vy viac chcete v tom finále, okrem teda toho, že ste mali v kvantite navrch, tak ste mali aj akúsi takú väčšiu chuť, lebo cítili ste, že potom, poviem, možno prekvapujúcom semifinálovom porazení Black Hawks, kde ste prehrávali 2-1 v sérii, ste to otočili a v 5. rozhodujúcom zápase ste podali fakt super výkon, tak ste vlastne aj emočne sa naladili na víťaznú vlnu, kdežto Bulls mali štvrťfinálového supera, ktorý potom ani na tretí duel neprišiel, mali dlhú prestávku, ako mali naozaj súhru okolností, ktorú ako ich to neospravedlňuje, ale vy ste vyslovene viac chceli, viac bojovali, viac cítili, že na ten pohár dosiahnete. Áno, tak v tom finále sme naozaj už dlhšiu dobu neboli. Vždy to bol len ten súboj o to tretie miesto. Tam už vlastne to nábudenie tých chalanov o to tretie miesto každým rokom bolo náročnejšie po nejakom vypadnutí v semifinále, pretože prišla nejaká nechuť a nejaké sklamanie z toho, že opäť to finále nebolo, takže tento rok, keď to prišlo naozaj automaticky po tej semifinálovej sérii, nikto nemal problém nastúpiť. Veľmi nám pomohol Alex Stančík, náš brankár, ktorý vlastne celú sezónu kolaboroval so zraneným kolenom
až pred koncom základnej časti si začal robiť štarty, aby mohol nastúpiť v play-off. Celú základnú časť vynikajúco držal Kubo Dančík zo Žirafiek, iba 16-ročný chlapec, ktorý chytá rok aj s cestami, ale naozaj sa nestratil a aj on nám vlastne dopomohol k tomu, že sme nakoniec v tej tabuľke skončili druhý, ale ako vravím, Alex sa pomaly zotavoval, posledný zápas základnej časti si už išiel aj zachytať. V semifinále bolo ešte vidno, že nemá kondíciu, tu síce nemal asi nikdy, ale naozaj to bolo cítiť, keď sme aj timeout museli zobrať kvôli tomu, aby sa dal trošku do kľudu a aby ten zápas bol schopný odchytať. Ale každým ďalším zápasom myslím, že tu nechal aj nejaké kilá na tom ihrisku a pred tretím finálovým zápasom nám v šatni povedal, že on to dneska závre a bude 0 a tú 0 vychytal a ten Bulls šance na gól určite mal. Aj za stavu 5-0 sa tam Alex hádzal celú tú 0, pomohol nám. Aj to bol jeden z faktorov, ktorý vlastne sklobil celý ten tým, že máme tam hráčov, ktorí pol roka chodili po doktoroch a na to playoff boli ochotní prísť a riskovať aj nejaké zranenia, aj keď neboli ešte 100% fit. To isté Miňo Ladiver, ktorý s oviazaným kolenom hral, aj viacerí chalani vlastne na nejakých tabletkách pred zápasom, aby tá bolesť bola menšia. Po zápase sme to zase otužili iným smerom, ale tak všetko sa spojilo tak, ako sa málo. Vyhrali sme spokojní a veríme, že budeme pokračovať v týchto výkonoch aj na budúci rok. Už si spomenul aj faktor, ktorý mi ani nenapadol, že hralo vo váš prospech aj počasie, že sa cez víkend ochladilo, lebo myslím, že Alex by 3/3 za normálneho letného počasia už asi ani nedal. No áno, Alex je kondične na tom najslabšie, preto asi išiel do brány, keď sa za mladá rozhodoval, kam pôjde, ale ako brankár je perfektný a žere to. Z výhry mal aj on veľkú radosť a vravím, nebal by som sa ani toho, keby nastúpil Kubo, bol tu vždy nachystaný ako dvojka, ale dohoda pred sezónou bola taká, ako bola. Držali sme sa jej a všetko sme podriadili tomu, aby sme to konečne vyhrali. Pani manželka ti ešte v nedeľu večer urobila storku na Facebooku, že verne stála pri tebou 16 dlhých rokov, keď ste čakali na zlato a dala ti tam na konci otázku, že či už nie je čas zavesiť hokejku s rukavicami na klinec, tak dúfam, že si to vyhovoril. Tak o tom sa rozprávame neustále, ten čas tej korytnačke alebo všeobecne pri hokejbale mi zaberá vlastne hociaký môj voľný čas, ktorý existuje a takto no. My sa nejako dohodneme, ja verím tomu, že pokiaľ bude záujem od chalanov, tak ja to podporím tou svojou vervou, že ich budem teda obvolávať, organizovať, naháňať, či už s platením, či už s príchodmi, či už nejak motivačne, aby hrali a všetci tu chodíme vlastne sa nejakým spôsobom odreagovať, zabehať si, byť s kamarátmi. Posledné roky už sa na nás nalepili aj tie naše rodiny, teda väčšina chalanov už má potomkov. Mňa veľmi teší, že sa tu spolu s nimi pomaly na každom zápase stretávame aj s manželkami. Naozaj sme vytvorili skvelú partiu. Tešíme sa na koncoročnú gulášku a kto chcete, prídite 28. júna pozrieť do Červeného kríža a bude to tam veselé. Čiže pozdravíme Veroniku a ak chce mať doma spokojného manžela, nielen ona, tak recept je chodí hravať hokejbal. Veronika, som vždy spokojný.